Poďme na druhú úlohu. Čiže stiahneme si ju. Kliknem sem, kliknem sem. Chytím, potiahnem. Toto bude troška náročnejšia úloha. Dúfam, že si s ňou poradíte. Čiže rozdiel text na 13 pravidiel, ktoré očísluješ pomocou číslovania. Čiže treba si prečítať toto tu. Čiže pri komunikácii na internete ľudia majú väčší pocit anonymity a častokrát v rôznych diskusiách komunikujú veľmi neúctivo a dokonca až vulgárne. Potrebu riešiť tento problém mali ľudia už v roku 1995, čo je iba 4 roky, odkedy sa začal internet zavádzať do domácností. Preto bola vytvorená sada pravidiel na komunikáciu a slušného správania na internete, ktorú autori nazvali netiketa. Net to je ako sieť a etiketa ako pravidla slušného správania. No. A my máme robiť, že trolovia nechcú, aby sa dodržiavali slušné pravidlá na internete. Chcú, aby sme boli všetci rozhádaní, lebo sa živia hnevom ľudí. Pomôž nám upraviť dokument tak, aby bol pekný a prehľadný. Zrejme nám to tí trolovia takto rozbili a chceme, aby to bolo prehľadné, aby sa v tom dalo ľahko orientovať. Čiže poďme na to, že rozdiel text na 13 pravidiel, ktoré očísluješ pomocou číslovania. Čiže tu už to nechávam na vás. Treba si to prečítať a rozhodnúť sa, že odkiaľ pokiaľ je prvé pravidlo. Čiže prečítam si prvú vetu a keď už mám pocit, že začína nejaká nová myšlienka, napríklad mám pocit, že tuto končí prvá myšlienka, začína druhá, tak tu treba dať Enter. Hej. A teraz to takto môžeme označiť a zapnúť tu číslovanie. Tak. A mám už dva body. Hej. Ak mám pocit teraz, takýchto bodov potrebujem 13. Takže idem ďalej. Zistím, povedzme, že tu nás začína niečo ďalšie, tak dám tu Enter a spraví sa mi trojka. Hej. A takto to treba porozdeľovať na 13. Hej, teraz ja som to urobil len tak od oka, vôbec som to nečítal, ale vy si to poriadne prečítajte, pretože to, čo tam je napísané, je veľmi dôležité. Dobre. Takže poďme ďalej, že čo s tým? Doplň nadpis a aplikuj štýl nadpis 1. Čiže tuto treba vytvoriť nejaký nadpis, čiže poďme sem, povedzme, že pravidlá slušného správania na internete. A aplikujeme tam štýl nadpis 1, čiže trojklik spravím 1, 2, 3 a dám si tam nadpis 1. Teraz ideme na ďalší bod. Veľmi dôležité informácie vyznač štýlom silné. Čiže idem naspäť. Povedzme, toto sa mi zdá byť ako veľmi dôležité. Odtiaľto, potiaľto, tak si to teraz
označím štýlom silné. Povedzme, skúste v každom jednom tom bode nájsť jednu vec, ktorá bude veľmi dôležitá. A si myslíte, že najdôležitejšia z toho bodu, a tu označte ako štýlom silné. Hej? Poďme ďalej. Že dôležité vyznať štýlom zvýraznenie. Čiže tie informácie, čo nie sú až tak čo najdôležitejšie, ale sú napriek tomu dôležité. Napríklad toto. Môžem označiť iným štýlom a ten štýl povedzme, že si vyberiem, že zvýraznenie. Takto. Všetky pojmy a cudzie slova označ štýlom názov knihy. Čiže pôjdem si sem, napríklad tu vidím niečo červené, počiarknuté, čiže to bude asi niečo, nejaké cudzie slovo. Tak si to môžem označiť štýlom, sú štýly, že názov knihy. Hej. Napríklad toto tiež by mohlo splňať. A kde to je? A nechce mi zobraziť ten. No, hurá. Tuto mám nejaký fake news, čiže tam takisto. Si to vložím klávesnicu. Tak. No, a tak ďalej, čiže pohľadajte si všetky takéto slová, ktoré tak zvýrazníte. Poďme ďalej. Pravidla, ktoré si doteraz nepoznal, zvýrazní žltou farbou. Čiže idem sem, čiže tu mám zvýrazňovanie, že povedzme, že toto som doteraz vôbec nevedel, tak si to označím takto a dám si to zvýrazniť, hej? Počiarkni v slove všetky slovesá. Dobre, či toto bude taká troška náročnejšia úloha, čiže toto je napríklad sloveso, tak tu na ho počiarknem. Tu na tiež. Tu tiež, hej? A tak ďalej, čiže takto si vy počiarknete všetky slovesá v tom texte. Ideme ďalej. Pravidlá, ktoré už poznáš a dodržiavaš ich, zvýrazní svetlo sivou. A počkať, vynechali sme, či nevynechali, zvýrazní žltou. A ktoré poznáš a používaš ich svetlosivou farbou. Čiže poďme svetlosivou. Napríklad toto pravidlo poznám a ho dodržiavam, tak idem a dám si túto svetlosivú. Poďme
Poďme ďalej. Pravidla, ktoré podľa teba ľudia nedodržiavajú, vyznač červenou farbou písma. Napríklad idem sem a myslím si, že toto tu nikto nedodržiava, tak idem a označím to. Tu mám farbu písma, čiže červenou. Si to označím. A ďalej tu mám pravidlá, ktoré podľa teba väčšina ľudí používa, označ zelenou farbou písma. Čiže idem sem a povedzme, že sa mi zdá, že toto tu, že už všetci vieme, že treba uvádzať zdroje, tak si tu môžeme dať, že odtade to, potade to, že to už všetci poznáme a všetci to dodržiavame, tak si to dáme takto zelenou. Čiže teraz je na vás, ako to spravíte, čiže predpokladám, že každý má iné pocity a každý teda zafarbí ten text úplne inak, takže teším sa na to, keď si to budem pozerať, že čo podľa vás už všetci dodržiavame a čo s čím máme ešte veľký problém. Takže skúste sa s tým pohrať, bude to taká úloha, nemusíte to urobiť všetko naraz, môžete si to rozložiť na viac dní a poslať mi to. Možno o týždeň, možno až na ten ďalší. Nechávam to na vás. Ale nezabudnite to dorobiť a poslať.